pohode toto? To pohode toto? Je to pohode? There's no reason to prove. Čaute, ja som šéfkuchár Roman. Volám sa Roman Hladej a som šéfkuchár reštaurácie Marie Curie v STVčka. Sezónne suroviny, napríklad tekvica, kačice, ťažšie jedla, oškvarky, také zabíjačkové veci. Konfitovaná kačka, krvavničky, viac marinovaných vecí bude použiť pre burgerov, to znamená biela kapusta, červená kapusta, oštiepky, oškvarky. A jeden bude taký fakt, že special, a to bude pulled pork v kombinácii so slaninkovým burgerom. Ten vlastne bude s jablkami nakladenými v sirupe, mrkvou a bielým jogurtom. Plus tam bude ten special, ten bude fakt, že veľký, mega veľký. Sa týka hlavných jedál, tak krvavnička bude s dusenou červenou kapustou a k tomu bude šťuchaná tekvica. Got yourself something funky. Kačička výborná, mesko úplne úžasné, šťavnaté, rozpadávajúce sa fakt, len tak slunkavá by mohla byť trošičku kožička. Na mňa trošku kapustička, kyslejšia, ale akože výborné, lokše super. A cheeseburgu nemám čo vytknúť, myslím si, že úplne super. Zatiaľ z tých stop to meničku dve veci super. To kačace stehno tip-top, úplne kapusta dokonalá. Tie lokše by mohli byť troška také, keby si dupal masnejšie. Tak ale také suché boli, nie? Ale to je chlap, vieš, takže musí mať všetko také koské, vieš? Proste akože to, a ten cheeseburger, tak ten je úplne dokonalý, ty si dám hneď na obed pozajtra, takže no, teším sa. Zatiaľ, čo som jedol? Zatiaľ, čo som jedol, tak je to fajn, je to pozbudivé, je to taký nový vietor. Tá filozofia, ktorá vidíme, že jednoduchejšie, ale plnšie chute, tak sa zatiaľ naplňa, takže tomu sa teším a som zvedavý, že čo ďalšie vyjde z kuchyne. Takže predpoklady alebo očakávania sú fajn, to, čo sme zatiaľ skúšali, je dobré a uvidíme, ako to bude pokračovať. Táto práca je strašne namáhavá. Mám taký pocit, že fučím, praskám. A to sme chutnali len z každého trošku. Takže je sa na čo tešiť a ja idem spinkať. Čiže majte sa skvelo, úžasne. Čaute.